Počas svojho dlhoročného pôsobenia na stavebnom trhu sa spoločnosť Sestav SRO stala rešpektovanou a modernou firmou, ktorej výsledky si sami môžete overiť v praxi. Spokojnosť zákazníkov je pre nás prvoradá a preto spoločnosť Sestav SRO poskytuje širokú ponuku prvotredných služieb, ku ktorým patrí aj sieť predajní stavebnín Sestav. V sieti našich predajní v regióne Stredného Považia nájdete široký sortiment stavebného, inštalačného a železiarského materiálu. V stavebninách Sestav tiež poskytujeme technické poradenstvo pre strechy, zateplovacie systémy, fasádne a vnútorné nátery. Súčasťou spoločnosti je interiérové a fasádne štúdio s možnosťou namiešania rôznych odtieňov farieb na počkanie. V našich predajniach v Púchove, Ilave a v Dubnici nad Váhom nájdete tiež novootvorené kúpeľňové štúdia so širokou ponukou výrobkov do kúpeľní, ako sú napríklad armatúry, obklady, vane, umývadlá, sanitárnu keramiku, kúpeľňový nábytok a kúpeľňové doplnky, sprochovacie kúty, ktoré prezentujeme na veľkej ploche vo vzorkových kójach, kde je možné získať predstavu o riešení vašej kúpeľne. Pri realizácii kúpeľní vám pomôže odborný poradca, ktorý vám v rámci poskytovaných služieb vypracuje grafický návrh či projekciu kúpeľne, ktorá spočíva v zameraní priestoru v dispozičnom riešení zriaďovacích predmetov a následne grafické vizualizácie vami vybraného tovaru. Kúpeľňa je jednou z najdôležitejších častí obytného priestoru, preto je potrebné venovať pri jej výbere a zriaďovaní obzvlášť veľkú pozornosť na kvalitu výrobkov a služieb. V kúpeľňových štúdiách, rovnako ako v celých stavebninách spoločnosti Sestav, máte istotu, že si zvolíte to správne. Komplexnú ponuku tovarov a služieb, ktoré stavebniny Sestav ponúkajú spolu s internetovým obchodom, nájdete na našej stránke www.sestav-stavebniny.sk.